Tak prvé zápasy na majstrovstvách sveta sa nám odohrali. Zatiaľ to bolo celkom zaujímavé. Áno, Amerika má pár problémov. Nevpustili somalského rozhodcu pískať zápasy, takže po 11-hodinovom vypočúvaní ho poslali naspäť domov. Asi mu tam hovorili, že vy ste terorista, a on hovorí, ja nejsom terorista. A oni mu hovoria, ale vy ste terorista. A on hovorí, že ja nejsom terorista. Nakoniec mu asi povedali, že choď do riti, a on odišiel. Taktiež mám menšie problémy s imigračným aj tým Iraku, ktorý, myslím, že jedného hráča tam vypočúvali snad 7 hodín chudáka a prekontrolovali mu asi úplne všetko. Ten sa nakoniec ale dostal hrať, takže je to v pohode. Každopádne Česko, Kórea, bohužiaľ, môj tiket je oficiálne odjebaný. Typoval som to presne naopak, že vyhrajú 2-1 Češi. Brankár Kováš bol, to je taký frajer, chytal toľko striel a pri tej strelbe Kórei sa divím, že to dopadlo 2-1, lebo tam ten brankár fakt zachytal neskutočne dobre. Zajtra bude zápas USA s Paraguajom, otvárací zápas, na ktorý sa boja, že nevypredajú všetky lístky, lebo sú drahé jak svinia tie lístky. Ja som sledoval akorát v Mexiku, ako bol pán Infantino medzi tými poloprázdnymi sedačkami, jak si tam sedel. Nebol vypredaný ten zápas, čo je podľa mňa hanba, ale tak lístok za 500 €. Takže bude hrať domáci zápas USA-Paraguaj a ja si myslím, že to uhrá Paraguaj ten zápas. Katar-Švajčiarsko, tam je asi jasný favorit proste. Ja som dal na Švajčiarov, že vyhrajú 2-0. V nedelu o polnoci, takže v podstate zo soboty na nedelu Brazília-Maroko. To bude asi zatiaľ najzaujímavejší zápas. Aj Paraguaj-USA môže byť zaujímavý, ale toto bude asi najzaujímavejší zápas. Ja som natipoval 1-1, ale premýšľam, že to bude skôr na tú Brazíliu, že tá Brazília asi vyhrá. Že to Maroko malo šťastie na posledných majstrovstvách sveta, išli aj ďaleko a tento rok už nebudú mať také šťastie. To si nemyslím, takže Brazília podľa mňa vyhrá, ale mám tam 1-1 remízu. Haiti, Škótsko, tam som dal 3-1 pre Škótov. To Škóti musia vyhrať a chcú pomýšľať na postup z tretieho miesta, pretože majú v skupine, myslím, že priamo Maroko, Brazíliu. Môžu zahrať aj druhé miesto, ale treba sa poistiť, treba to Haiti poraziť.